Teraz idem po žltej do Zochovej chaty na Čermákovú lúku a odtiaľ podľa počasia na Skalnatú Čmelok a skončiť by som chcel na Pezínskej Babe. Čermáková lúka. Tak idem skúsiť tú Skalnatú. Dúfajme, že ma odtiaľ neodfúkne. No už sa ukazuje Skalnatá medzi stromami. Pekný stupáčik tam bude. Ale je to jeden z najkrajších výhľadových kopcov v Malých Karpatoch. Ak nie najkrajší. Nie je ten vietor až taký strašný. Skalnatá. Pekné záveje sú tu. Výhľady dneska. Inak tie záveje sú len na miestach, kde fúka. Snehu je tak maximálne do 10 cm. To schovaný za Čertovým kopcom je závetrie. Vôbec nefúka. Čertov kopec. Tak ono sa nezdá, to je -1 mi ukazuje. To Zahorácka strana. V diaľke vidieť aj veterné elektrárne na rakúskej strane. Jagrová. Sedlo pod Javorinou. Pezínska Baba 45 minút. Pod Čmelkom. Čmelok. To je Pezínska Baba tu dole. A tuším sa tam aj lyžuje. Tento kopček, táto vyvýšenina, to je Baba. Podľa tohto sa to tu volá všetko okolo. Dobre ste poslúžili. Takže Pezínska Baba na dohľad. Ešte mi bolo málo, tak idem z Pezínskej Baby do Pezínka. Nechce sa mi tam čakať na autobus.
Tam presvíta kopec Žilová. Veľmi pekný výhľadový kopec. Žilová. Pezinok hodina 30. Je vidieť až Zobor nad Nitrou. No dneska je excelentná dohľadnosť. No a tu sneh už úplne mizne. Závratnou rýchlosťou. Pomaly sa vraciam v čase. Zo zimy do jesene. Pezinok 55 minút. No a je úplne po snehu. Trochu som sa bál blata, ale je úplne super. Tu hore je vyhliadka. No, Pezinok ako na dlani. Cieľ dnešného môjho výletu. Už len dojsť na stanicu. Na vlak. Úplne iný svet ako tam hore. Následuje stanica Trnava.